Vývoj vášho dieťatka sa už spomalil, obzvlášť v porovnaní s tým, ako rástlo na začiatku. Avšak neznamená to, že sa nič nedeje. Mäkké časti jeho lebky sa pomalu sceľujú a čím viac zúbkov mu narastie, tým lepšie nimi bude môcť hrísť. V tomto období sa taktiež začne prejavovať jeho osobnosť. Bude už vyjadrovať svoje emócie ako hnev alebo nadšenie. Nebude ich však ešte schopné ovládať, preto sa u ňoho objavujú prvé záchvaty hnevu. Možno sa bude vrtať v jedle, pretože postupne začína rozpoznávať, čo mu chutí a čo nie.